deň prajem. Chcel by som vás privítať tu na Skalici na historicky prvej tlačovej besede nováčika Fortuna ligy MFK Skalica. Som veľmi rád, že ste prišli v takomto hojnom počte ku nám. Čo dodať? No, tak chcel by som vám predstaviť vlastne tu na našich predstaviteľov MFK Skalica, ktorí vlastne stáli tie 3 roky za nami v tom historickom ťažení zo 4. ligy až na ten samotný vrchol vlastne futbalu vlastne na Slovensku do Fortuna ligy. Dovolte mi v mojom mene, ale aj v mene mojich kolegov privítať vás v tento, ako povedal manažer, tento historický okamih. To skutočne prvá takáto oficiálna tlačová konferencia. Sme radi, že ste prijali to naše pozvanie. Dovolili sme si to spraviť trošku v netradičných priestoroch, ale dovolím si povedať, že je o to reprezentatívnejších. Približne trošku klub. Klub vznikol v roku 1920. Prešli sme si dobrými časmi, zlými časmi. Momentálne prežívame, dá sa povedať, tie lepšie časy. Historický úspech klubu, postup do Fortuna ligy. Neplánovali sme to, ale sme veľmi radi, že sa to podarilo, že si môžeme zmerať sily s najlepšími tímami na Slovensku, konfrontovať sa. V podstate to je trošku z tej histórie, tým sa nebudem zaoberať. Museli sme spraviť veľmi veľa vecí, ale tie otázky určite prídu od vás, ak bude priestor. Samozrejme, oboznámim vás so všetkými vecami, ktorými sme si prešli v tomto krátkom období. Predstavíme vám zloženie kádra, hráčov, ktorých odišli, ktorí ostali a ktorých sme zobrali ako posily. Trošku vám predstavíme aj fungovanie klubu. Museli sme prejsť zmenou z občianskeho združenia na akciovú spoločnosť, tiež bolo v niektorých momentoch náročné, a potom vám predstavíme v neposlednom rade aj tie veci, ktoré momentálne robíme v priestoroch štadióna a ktoré ešte plánujeme robiť. Samozrejme, vízia, filozofia klubu tiež bude predstavená, takže ja by som začal, poprosil by som pána Vaška, ktorý je člen predstavenstva, že by vás trošku oboznámil, začnem možno od konca, alebo oboznámim vás s aktuálnym stavom štadióna a tie úpravy, veci, ktoré robíme a ktoré budú následovať. Tak, moja pozícia v klube pozostáva v tom, že som zodpovedný za investičné záležitosti týkajúce sa rozvoja infraštruktúry, to znamená štadióna v Skalici. My sme kopec zmien porobili ešte 3 roky dozadu. Urobili sa veľké zmeny v podobe novej trávnatej plochy, kde bola nutnosť túto plochu renovovať, respektíve kompletne vymeniť, lebo bola ešte zo starých čias, nezodpovedala už požiadavkám vyšších súťaží. Ďalej sme k tomu prispôsobili veľkou investíciou tartanovú dráhu. Vybudovaním tartanovej dráhy sme vlastne dostali ucelený obraz, ktorý môžete vidieť v dnešnej podobe. Samozrejme, postupom, tak ako to pán Bartoš povedal, postupom do najvyššej súťaže pre nás vyplynuli povinnosti, ktoré musia byť splnené na to, aby sme túto súťaž mohli hrať. Máme na to, respektíve mali sme na to veľmi krátky termín, pretože druhá liga skončila v polovici júna, prvá liga začína prakticky tento týždeň, takže je na to veľmi málo času. A niektoré veci, ktoré by mohli byť pre nás ako KO kritériá, ešte musíme dorobiť a preto sme nútení, nestihneme to do prvého zápasu domáceho a preto sme nútení prvý zápas budúci týždeň odohrať v Senici. S tým, že štadión by sme chceli do 8.8. pripraviť na domáci zápas s Podbrezovou. Bude si to vyžadovať ešte veľa roboty, aby sme stihli tie podmienky, ktoré sú zväzom stanovené. Toľko krátko k štadiónu. Takže dobrý den, já vám přeju krásné odpoledne. Budu velmi stručný, potom budu rád, když budu moct odpovědět vaše dotazy týkající se té sportovní stránky, za kterou já budu zodpovědný. Já jsem působil už před časem v Ružomberku v roce 2012, takže to není moje první působení na Slovensku. Mně se na Slovensku i v té době líbilo, myslím, že se nám i s Ružomberkom dařilo. Trošku pikantně to, že s ním hrajeme teďka první mistrovské utkání. Mezitím jsem
Působil ve vícero klubech, naposledy ve Slavii Praha jako asistent trenéra Míry Beránka. A v momentu, kdy jsme skončili ve Slavii 36. jsem v podstatě po velmi krátké době a krátkém rozhodování přijal nabídku MFK Skalica. Jsem rád, že i když to bylo hodně hektický a narychlo, že jsem teďka tady. Mým asistentem se stal Laco Totkovič, s kterým jsem pracoval už v Ružomberoku. Trenérem brankářů je Martin Sedláček. To je takový ten nejužší realizační tým, který bude v této sezóně takhle společně pracovat. Takže si vás zajímají potom nějaké další věci ohledně kádru, ohledně těch sportovních věcí, tak prosím. Takže najprv by som sa chcel touto cestou poďakovať chalanom, ktorí opustili náš káder, ktorí vlastne spoločne sme ťažili tú dlhú cestu za slávou. Rozlúčili sme sa s hráčmi aj domácimi, ako bol Lukáš Pavlačka, Marián Švrček, potom na hosťovanie odišiel Martin Černek, bol tu na hosťovaní zo Slovanu Bratislava Lukáš Huta, ďalej tu pôsobil Michal Hyža, ktorý nás opustil a vlastne v odchodoch. No a zabudol som skoro na seba, takže ja som vlastne ukončil svoju profesionálnu kariéru a začínam sa venovať profesie manažer. Takže už ma uvidíte iba na takých oblastných ihriskách. Čo sa týka príchodov do klubu, vlastne všetko bolo v kompetencii trénerov, či už starého alebo teraz nového Aleša, ktorí si budovali svoj káder. K tým zmenám prišlo na brankárskom poste, nás posilnil Luboš Hajdu, ktorý prišiel z Maďarskej akadémie Puškaš. Do obrany nám pribudli Martin Vrablec ze ŠK Slovan Bratislava. Na ľavú stranu sme posilnili zo Spartaku Mijava Cypris, Radoslav prišiel. Stoperov sme si ponechali našich, lebo sú skúsení a výborní futbalisti. Do záložnej formácie sme sa posilnili Michalom Gašparíkom, ktorý naposledy pôsobil v Gabčíkove. Potom prišiel zo Zlatý Moraviec Peťo Mazaň. Do stredovej formácie pribudol slovanista Adrián Čermák. Na poročné hosťovanie sme získali talentovaného hráča z AS Trenčín Damiana Bariša. A do útočnej formácie sme získali posilu menom Ivan Lietava. Čo sa týka ostatných mien, v našom kádri zostalo 12 chalanov, ktorí pôsobili vlastne vlastne ako v celom ťažení toho úspešného ťaženia nášho klubu, čo som aj veľmi rád. A ďalej budeme chcieť, aby vlastne domáci chalani dostávali príležitosť a ukazovali sa na najvyššej domácej scéne futbalovej. Pre nás je tá ambícia a to uspokojenie toho cieľa sme si dali 8. miesto, takže chceli by sme hrať o to 8. miesto. Samozrejme, čím vyššie, tým lepšie. To s chalanom sme nikdy nezakazovali, nehrajte, lebo ste 8. A tá najväčšia ambícia vyhnúť sa tým záchranárskym prácam, čo možno v najkratšom období, aby sme mali pokoj a potom hrali dobrý futbal, prilákali divákov na štadión. Takže to je ďalšia ambícia. Určite budú zaujímavé derby tuto s okolitými mužstvami, ale tradičné slovenské značky Slovan, Trnava, Žilina, Trenčín. Verím tomu, že budeme hrať dobrý futbal a okrem toho, že sa vyhneme záchranárskym prácam, prilákame aj dostatočný počet divákov na štadión. Tak začnu, jestli si to dobře pamatuju, tak začnu od té vaší první otázky, jestli ta příprava splnila moje očekávání. Příprava samozřejmě byla nestandardní tím, že jsem přišel v podstatě 3 týdny před začátkem ligy, předtím mužstvo trénovalo pod trenérem panem Horným, takže já jsem v podstatě s tím mužstvem pracoval 3 týdny a za ty 3 týdny, nebo ten 3. týden, co pracuji v mužstva, tak musím říct, že to, co jsme si naplánovali, to, co jsme chtěli s tím mužstvem udělat, tak se nám podařilo. Měli jsme minulý týden soustředění, kde jsme ještě trošku víc trénovali, ale všechno bylo herní formou, takže ty podmínky, které byly takové, jaký já jsem potřeboval.
Samozřejmě, když budu úplně upřímnej, tak bych teďka uvítal, kdyby jsme odjeli na herní soustředění a liga začala za 10 dnů. Jo, to musím říct, ale to jsou prostě věci, které k fotbalu patří a fotbalový život je přináší, takže se s tím budeme snažit nějak porvat. Takže to je odpověď na mou první otázku, na vaši první otázku, pardon. To, jestli ty posily opravdu budou posilami, se ukáže až v ostrých zápasech. Jo. My v podstatě budeme to mužstvo a ty věci herní prostě posouvat dál a budeme pracovat i v začátku ligy a určitě nebudeme úplně 100% vyladění hnedka v tom prvním zápase. To uděláme všechno pro to, abychom ten zápas vládli, ale potřebujeme víc času, aby to mužstvo získalo nějakou herní tvář a trošku jsme se víc sehráli. Takže to je odpověď na tu otázku číslo 2. A já věřím, že ty hráči, kteří přišli, my jsme se snažili posílit ten tým, protože my jsme si naznačili ty posty, kde nás trošku Bota může tlačit. A já v podstatě jsem znal jenom ty hráče, který přišli z toho týmu. Jo. To musím říct, že několik těch men jsem znal z ligy, proti kterým jsme hráli, když jsem trénoval před časem tady Ružomberok, ale jinak jsem ty hráče neznal, takže poznávám. Myslím si, že jsem je poznal za tu dobu, jak po té stránce fotbalové, tak jsem se snažil co nejvíc s nima komunikovat a poznat je i po té stránce charakterové. A já si myslím, že jsme připraveni na ten první zápas. Tak na tieto zápasy, ako už ste spomínali, je to derby, tešíme sa, je medzi nami známych ľudí, známych hráčov z dorasteneckých vekov, takže určite sa tešíme na túto konfrontáciu s nimi. Rivalmi sme, derby to budú, dúfam, že aj pre fanúšikov, takže dúfam, že príde do hľadiska čo najviac ľudí a dokážeme, že na Záhorí sa dá robiť pekný futbal. Tak samozrejme, rozpočet sme dávali dokopy. Začali sme ho dávať dokopy ten deň, keď sme sa dozvedeli, že teda tá Fortuna Liga je oficiálna. Ja odpoviem najskôr číslom. My sa pohybujeme momentálne na úrovni 850 000 eur, je ten rozpočet, ktorý si trúfame naplniť a máme tam viaceré prísľuby, ale už aj konkrétne zmluvy, aj viacročné zmluvy. Takže to je tá odpoveď, či to bude málo, veľa, alebo to bude stačiť, to ukáže čas. Nerad dávam konkrétne čísla, aj keď som začal číslom, lebo sledujem slovenský hokej, slovenský futbal a každý ten klub to nejak tak skladá ten rozpočet, že niekto do toho započíta štadión, niekto do toho štadión nepočíta, niekto počíta, mládež nepočíta, takže my počítame 850 000 eur aj s fungovaním štadióna, aj s fungovaním vlastne mládeže a s fungovaním A mužstva. Takže toto je pevná čiastka. Samozrejme, povedal trenér, to mužstvo sa kreuje, uvidíme, aké výjdu z toho ešte veci, ktoré budeme musieť doplniť a to by sa riešilo cez sezónu. Čo sa týka, odpoviem aj na sponzora, vlastne vy ich tu vidíte za mnou, ale tým hlavným sponzorom je mesto Skalica, ktoré nám či už hokeju, ale aj futbalu vynakladá veľkú priazeň, takže aj týmto by som chcel poďakovať tomu mestu Skalica, to si myslím, že nerobím reklamu nikomu konkrétnemu, ale týmto by som chcel poďakovať celému mestu Skalica, vedeniu, zastupiteľom za tú podporu, bez ktorej by sme tu dneska sa nebavili. Takže vlastne tá prestavba není zahrnutá v tejto čiastke, ktorú sme povedali, v tejto čiastke zahrnutá len prevádzka, tie bežné prevádzkové náklady na štadión. My sme vlastne v kontakte so Slovenským futbalovým zväzom a s vládou, uchádzame sa o dotáciu 750 000 eur, kde vlastne ustúpili Levice, takže tam uvidíme, malo by sa to rozhodnúť v najbližších dňoch aj oficiálne. A potom vlastne mesto sa zaviazalo, to aj deklarovalo viackrát, že ak sa táto dotácia podarí, tak mesto je pripravené podielať sa na tom spolufinancovaní 500 000 eur, takže sa bavíme o sume 750 000 plus 500 eur, ktoré by sme investovali v priebehu ešte tohto roka, budúceho roka. Uvidíme, ako tie práce by postupovali do štadiónu. Ak sa tá dotácia nepodarí, tak samozrejme mesto je pripravené bez tejto dotácie pomôcť s tými najnevyhnutnejšími vecami, ktoré sú vlastne v infraštruktúre štadiónov, tak aby sme spĺňali tie veci, ktoré spĺňať musíme. Vlastne my sme požiadali o 2 výnimky. Jedna nám bola udelená, to je umelé osvetlenie, to tiež prebehlo médiami. Druhá výnimka nám bola tiež udelená, to je priestor šatní pre hostí, ale tuto sme potom po takej vzájomnej diskusii s Úniou ligových klubov ustúpili, lebo tá šatňa mala byť v priestoroch zimného štadiónu, kde je to taký trošku nekontrolovateľný priestor aj z hľadiska bezpečnosti hostujúcich hráčov, takže momentálne sa boríme s tou šatňou a to je pre nás KO kritérium, pretože tak ako som spomínal, je to mestský majetok, mesto sa zaviazovalo, samozrejme musí dodržať veci, ako je verejné obstarávanie, stavebné povolenie, takže to je momentálne pre nás také KO kritérium, s ktorým bojujeme a nedá sa s tým nič robiť. No. Je to len čas.
Pokiaľ tá dotácia bude úspešne dotiahnutá do konca zo zväzu, tak tá je plánovaná na rozšírenie kapacity štadióna a vybudovanie tribúny, ktorá bude presne oproti hlavnej tribúne a bude potom zahŕňať celkovú kapacitu. Dneska musíme dobudovať kapacitu na 1500 miest. Na tom teraz pracujeme a to do prvého domáceho zápasu bude zabezpečené. A potom to rozšírime, že jedna strana sa v podstate zruší a vybuduje sa tam na tom mieste nová tribúna vo kapacite 1500 miest. Hej. A to je, do pol roka máme záväzok vybudovať ešte osvetlenie umelé. Takže toto nás čaká a toto musíme do tých termínov, na ktoré sme sa zaviazali, stihnúť. Pokiaľ tá dotácia nebude, tak povinnosť nám vyplýva na to osvetlenie a to bude tak či tak dotované z mesta. No, ja si myslím, že v tomto nie je vôbec problém, pretože sú to skúsení chalani, sú to inteligentní chalani, takže podľa môjho názoru určite zapadli do kabíny bez problémov a určite aj kabína ich takto prijala. Takže si myslím, že kabína je silná, to sme vždy aj chceli, pretože vždy to vychádza z kabíny, hlavne ten výsledok na ihrisku. Takže ja si myslím, že v tomto vôbec nebude problém. Tak my jsme ten kádr uzavřeli v počtu 18 hráčů. 18 hráčů plus s námi chodí jeden talentovaný dorostenec, který by měl dostat šanci aspoň trénovat s prvním týmem, protože převyšuje ty ostatní hráče v dorostu a tímhle směrem chceme ten kádr, pokud bude ta možnost třeba doplnit o dalšího dorostence, tak aby nás třeba bylo 20 na tréninku a na ty taktické tréninky jsme mohli využít tenhle počet 10 na 10, ale tak, jak řekl pan Bartoš, my všichni, nebo ty hráči vůbec, když vstoupí do té ligy, tak to očekávání nevíme prostě, jak až ta ostrá soutěž nám ukáže a potom třeba, když bude reprezentační pauza, tak můžeme vyhodnotit tu část té sezony a potom po případě, pokud nás někde bude výrazně tlačit bota, tak do toho můžeme ještě vstoupit a s tím kádrem nějak zahýbat. Ale ten kádr, který teďka je těch 18 hráčů, tak vstoupí určitě do těch prvních kol. Tak každý ligový angažmá je v podstatě těžký. Samozřejmě já vnímám tu roli, kterou tady pan Horný měl, co tady dokázal s tím týmem. Já ten tým jsem převzal dobře, řeknu, kondičně připravený a já se budu snažit, abych na tu jeho práci navázal a abych byl stejně úspěšný jako on. Takže to je, kdybych z toho měl strach nebo obavu z tyhle záležitosti, tak bych nemohl přijmout žádnou ligovou nabídku. Tak možno to je viac otázka na pana Horného, pretože on si predostrel nejaké svoje požiadavky a nároky, títo sme my akceptovali. Pán Horný si aj prekvapujúco pre nás trošku zobral času na rozmyslenie, 3-4 dní povedal, že sa nám vyjadrí, povedal, že nad tým intenzívne rozmýšľal a teda, že nepríjma tú výzvu alebo nepríde k podpisu novej zmluvy, takže na to, aby prišlo k podpisu novej zmluvy, sú treba dve strany. My sme sme mu veci boli ochotní splniť, zmluvu sme mu ponúkli, takže asi taká odpoveď, prečo neprišlo k podpisu, neviem vám na to odpovedať momentálne. Čiže záujem z našej strany bol? Záujem z našej strany bol, to môžem potvrdiť, pretože vždycky sú to komplikácie, ak meníte trenéra. Ak meníte úspešného trenéra, sú to dvojnásobné komplikácie. Ak meníte úspešného trenéra v takto krátkom čase, kedy sa potrebujete pripraviť na ligu, tak sú to, povedal by som, až trojnásobné komplikácie, takže myslím si, že nikto si zbytočne nechce komplikovať život, ani my sme si ho nechceli komplikovať a zobrali sme to tak, ako to ten šport priniesol, ako to ten život priniesol a museli sme sa zariadiť a na túto vzniknutú situáciu zareagovať a vyriešili sme to trénerom, ktorého tu dnes vidíte. Tak boli v hre aj iné mená, samozrejme my sme mali viacero stretnutí, s každým kandidátom sme podiskutovali, rozoberali sme si našu filozofiu, naše vízie, trénerové vízie. Čo nás zaujalo na trenérovi, to rokovanie bolo veľmi rýchle, veľmi korektné. Tam sa dá povedať, že prišlo takmer zo dňa na deň k dohode.
Takže aj to nás vlastne zaujalo a presvedčilo tým, že sa to nenaťahovalo, lebo my sme nemali čas naťahovať to, ale samozrejme není to jediné KO kritérium. Pozisťovali sme si referencie. Jedno z dôležitých vecí, ktorá nás zaujala, že trenér má skúsenosti s mužským fotbalom, Slovenská liga, Česká liga, takže tam určite vie fungovať. A čo nás ešte zaujalo, to nebudem tajiť, pán trenér trénoval aj mládežnícke reprezentačné výbery Českej republiky, takže aj keď tá jeho hlavná úloha bude sa sústrediť na to A mužstvo, ale radi by sme, o to sme ho požiadali a on súhlasil, že by nám dohľadol trošku aj na tú mládež, či sa to vyvíja dobrým smerom, nevyvíja a v tomto korigoval aj tých našich mládežníckych trénerov a tých ľudí, ktorí majú na starosti mládež. Takže chceme to aj trošku s tou mládežou ešte viacej previazať. Ono je to veľmi, veľmi ťažké, ale veľmi zaujímavý typ pre nás bol. To je, či to bude dobrý typ, nebude dobrý typ, ja verím tomu, že áno, inak by sme s ním zmluvu nepodpísali, ale vždycky je to lotéria, tak ako keď berete zamestnanca, tiež neviete povedať, či bude alebo nebude dobrý. Ale verím tomu, že to bude úspešná sezóna, úspešný trenér a na budúci rok sa tu stretneme opäť a budeme trénera chváliť. Hráči boli vždy v kompetencii trénera. Všetci, ktorí prišli, vlastne boli v kompetencii trénera, či už starého alebo teraz nového. Ja som osobne rád, ako z môjho postu manažéra som veľmi rád, že vlastne tie typy, ktoré prišli ešte pred príchodom nového trénera pána Kšečka, sa aj jemu zapáčili, čo bolo pre mňa teda osobne veľké plus, takže nebolo to nejaké tápanie. Takže, ako som už povedal, bolo to v rozhodnutí trénerov. Či už starého, alebo teraz nového. Celý káder si skladali vlastne tréneri. My pri našej prvej debate s novým trénerom mi deklaroval vlastne, ktoré posty by sme mali ešte podľa neho posilniť. Spolu s realizačným tímom sme sedeli nad menami a dospeli sme vlastne k rozhodnutiu týchto mien, ktoré vlastne dnes už boli prezentované. Za posledné obdobie vždy, či už to bol Peťo, vlastne po dlhé roky vlastne v kabíne kapitán, alebo teraz Pavol, vždy to bolo vecou kabíny. Do tejto situácie sa neangažuje ani predstavenstvo klubu, dokonca ani tréner, vždy je to vecou kabíny. To bylo pro mě je tým víc než jednotlivec. Jo. To znamená, že tyhle zásadní věci a kapitán je pro mě zásadní věc. V komunikaci je to taková moje prodloužená ruka. Jsem rád, že to bylo tak jednoznačný, jak ta volba opravdu byla. Palo navíc je člověk, který studuje, má vystudovanou A licenci, to znamená i některé věci na tom tréninku je schopen nám pomoct. A já bych mu chtěl tady poděkovat i za to, že vlastně po odchodu pana trenéra Horného tak v podstatě fungoval s tím týmem jako hráč a trenér zároveň. A takže ta volba, kterou ty hráči nebo ta kabina udělala, tak si myslím, že je to kapitánství ve správných rukách. Palo je kapitán, jeho zástupcem je Petr a další zástupcem je Roman Konečný.